Ja mám veľa povedať, tak, tak tá forma je a si myslím, že nechcem povedať, že lepšia, ale si myslím, že som aj trošku viac skúsenejšia hráčka. V stredu pracujeme na rôznych veciach. Dokázala som vo finále poraziť hráčku, ktorá mi absolútne nesedí a vedela som a proste bola som schopná odohrať ten zápas a vyhrať ho, tak ako tréner odo mňa požadoval, tú taktiku som dokázala zmeniť, takže skôr by som povedala, že ešte som sa tak ďalej posunula. Čo charakterizuje tvoj tenis, keď hráš najlepšie? Tak čo charakterizuje môj tenis? Tak za prvé je to veľký bojovník na kurte a proste to, keď mám takú tú energiu, s ktorou hrám a som zapálená do toho zápasu, tak proste to je u mňa strašne veľké šanca toho, že budem hrať naozaj dobre, pretože nie som hráč, ktorý by hral bez emócií a teraz tak flegmaticky tam chodil, takže ja musím naozaj veľmi chcieť a byť zapálená pre to. Ale herne to znamená, držím sa blízko v kurte, chodím si agresívne pre lopty, dávam hračkám, hovoríme tomu, také kliešte, zobiehačky, hrám backhandy po lane, hrám veľa line, držím sa v kurte a hrám agresívne. Pardon, dá sa takto hrať dlhodobo? Dlhodobo? Tak hlavne z tej mentálnej stránky, že potrebuješ naozaj taký ten zápal. Raz som čítala, strašne sa mi páčilo, keď povedal pán Kukal, to bolo tuším, jak som postúpila po štvrťfinále minulý rok Australian Open, keď som postúpila do štvrťfinále, tak on povedal, že nikdy nebudem hráčka, ako je napríklad Radvanská a podobné, ktoré naozaj hrajú na jednej emočnej vlne a proste ich to nestojí toľko emočných síl, ale proste ja som taká, že naozaj, aj keď vyhrám turnaj alebo zahrám dobrý výsledok, alebo dokážem hrať 2-3 mesiace dobre, tak potom potrebujem trošku vyfúknuť, pretože naozaj ma to stojí emočne o mnoho viacej, možno aj fyzicky, ale hlavne tá psychika si potrebuje u mňa naozaj oddychnúť a na to sme došli s trénerom, že napríklad v tom roku 2014, keby sme to vedeli už tedy, tak by sme trošku vypli pár turnajov, by som nešla si oddychla a znovu by som bola nabudená, takže tak, no.